Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Dnes budeme mať veľmi zaujímavú diskusiu s veľmi zaujímavým hosťom, ale ešte predtým poviem, že budem ju viesť bez rúška, lebo ja som COVID prekonal a podľa nariadení pri nahrávaní audiovizuálnych programov rúško netreba mať. Tak a teraz k tej samotnej dôležitej téme, ktorá posledné 2 roky hýbala Slovenskom a nie je úplne jasné, ako skončila. Posledné 2 roky, ale s Romanom Kvasnicom aj viac, sme hovorili o tom, že Slovensko je mafiánsky štát, že je unesený štát, že jeho mocenské štruktúry sú personálne obsadené tak, aby to vyhovovalo zo pár ľuďom v pozadí, ktorí z toho ťažia finančne a inak. Potom prišli voľby, potom prišlo zatýkanie špičiek polície, prokuratúry a ďalších ľudí. A teraz sme na prahu voľby generálneho prokurátora. A teda moja prvá otázka je, či toto všetko svedčí o tom, že ten mafiánsky štát už prehral. Svedčí? Tak asi veľmi ťažko odmeráme mieru rozkladu Slovenskej republiky alebo mieru rozkladu štátu. Všetci sme to postupne vnímali, že Slovenská republika, respektíve štát, sú v absolútnom rozklade. A že sú tu skupiny ľudí, ktorí systematicky zarábajú vlastne na tomto rozklade. Tento rozklad im vyhovuje. Podľa mňa určitým predelom bola vražda 2 nevinných mladých ľudí vo Veľkej Mači a občianske postoje veľkej časti slovenského obyvateľstva. Toto podľa môjho názoru naštartovalo určité deje, ktoré sa premietli do života v činnosti orgánov činných v trestnom konaní, prokuratúry a v časti už aj súdov po voľbách z jari tohto roku. A myslím si, že teraz sa nachádzame v určitom medziobdobí, keď sú tu naštartované nejaké procesy, aby som ešte nehovoril, že očistné, alebo také, ktoré by viedli ku zmene systému. Ale sú to lastovičky, ktoré ukazujú cestu, kadiaľ by mohla viesť zákonná akási cesta orgánov činných v trestnom konaní a vlastne náprava toho strašného stavu, ktorý tu ešte podľa mňa stále máme. Siroče, ešte by si to neoznačil za rozklad toho, čo tu vládlo, ale pred pár rokmi sme s takou až závisťou hľadeli na Rumunsko, keď tam mali tú známu prokurátorku, dnes prokurátorku Európskej únii. A so závisťou sme hľadeli na to, že sa tam v Rumunsku, ktoré často podceňujeme, že sa ide veľmi rázne proti korupcii. Boli tam zatknutí a odsúdení mnohí poprední činitelia toho vtedajšieho režimu. A teraz sa presuňme na Slovensko, tak my tu máme zadržaných komplet vedenie polície, vrátane šéfa NAKY bývalého. Máme zadržaného špeciálneho prokurátora. Bývalý generálny prokurátor Trnka je zrejme len otázkou času, kedy sa bude to, čo sa dialo v jeho prítomnosti s Kočnerom, nejako riešiť. Máme zadržaných viacerých sudcov. Máme zadržanú štátnu tajomničku ministerstva spravodlivosti. A to je také, že už je to porovnateľné s tým Rumunskom, čo sa týka podľa by som veľkosti rýb. Čiže to, čo sme vtedy tak so závisťou sledovali a s tým, že to sa u nás asi nikdy nestane, optimista by povedal, že práve sa to deje, nie? Tak ja neviem úplne detaily z toho Rumunska. Viem len niečo okrajovo, čo sme sa dozvedeli zo slovenských médií. Je to v podstate to, čo som asi už spomínal. Na Slovensku vlastne po vražde vznikol určitý precedens
A ten precedens vidím v tom, že vyšetrovateľ a prokurátor, ktorý to dozoroval, postupovali spôsobom, ktorým ustanovuje zákon. Išli aj predovšetkým vyšetrovateľ a jeho kolegovia, celý ten vyšetrovací tým išli aj častokrát do osobných rizik. A dotiahli tú vec do takého stavu, že bolo možné podať obžalobu pred súd. Tu by som dal zatiaľ nábok akési konštatovanie o tom, že zatiaľ je to ukončené v časti oslobodzujúcim rozsudkom toto trestné konanie. A prečo to spomínam? Toto ukázalo určitú cestu, toto vyšetrovanie pre ostatných, že netreba sa báť, že treba ísť naozaj bez ohľadu na to, kto má akú prípadnú politickú alebo mocenskú pozíciu v štáte, kto má vplyv prípadne na médiá, kto má finančný vplyv a podobne. A z tohto máme určité výsledky, ale ktoré zatiaľ nesvedčia o zmene systému. Značí to iba jednu vec, podľa mňa, že na Slovensku je naozaj väčšina príslušníkov policajného zboru slušných, korektných, profesionálne postupujúcich ľudí. A oni si plnia zákonne svoje povinnosti a máme tu výsledky, ktoré zatiaľ nikto dôveryhodný neoznačil ako nezákonné alebo získané nezákonnými postupmi. A ukazuje sa, že pokiaľ sa ako si dajú nábok nejaké vplyvy na činnosť vyšetrovateľa, prípadne prokurátorov, ktorí dozorujú prípravné konanie, no tak naozaj môže byť postavený nakoniec po prípravnom konaní pred súd ktokoľvek na Slovensku. No, ale keď si pozrieme zoznam zadržaných a ich funkcie, teda od šéfa polície, od šéfa NAKY, človeka z finančnej polície, z rôznych zložiek, špeciálny prokurátor, tak videné zvonka, je to také, že hrozné, to je hrozné, že takíto funkcionári všetci boli zapletení dokonca do zosnovania zločineckej skupiny, ako znie to obvinenie, alebo ten úkon. A z hľadiska teba, ktorý ten systém dobre poznáš, o čom svedčí, že tieto špičky všetky boli zadržané v súvislosti so založením zločineckej skupiny? Čo to znamená? Tak ja mám informácie iba z médií a poviem, že som si to so záujmom prečítal, že čo vlastne sa im kladie za vinu. V podstate pre mňa sú to iba štatisti určitých politických síl na Slovensku, ktoré tu mali v rukách moc dlhú dobu a ktoré si prispôsobili činnosť polície na svoj obraz. Čiže dostali do takého stavu, aby tento policajný zbor vedeli ovládať, aby si cez tento policajný zbor vedeli vybavovať prípadne nejaké tie politické účty, aby keď to bude potrebné, oni sa preto rozhodnú, aby vedeli zneužiť policajný zbor. Čiže tie osoby, ktoré vlastne sú spomínané v súvislosti s tou veľkou skupinou, ktorá bola obvinená z okolia vedenia policajného zboru, alebo dokonca samotný pán policajný prezident bývalý, tak ja si myslím, že bola vytvorená taká politická atmosféra na Slovensku, že asi by to bolo možno viac menej jedno, že kto z týchto ľudí by bol v tej vrcholovej pozícii. Tie možnosti mali enormné pre určitú prostitúciu s politickou mocou a tá politická moc im poskytovala naopak zase určitú stabilitu. Takže pre mňa osobne nie sú až také podstatné tie mená a tie pozície. Pre mňa je podstatné to, kto umožnil vznik takejto hydry v Policajnom zbore Slovenskej republiky. Tu sa budeme musieť vrátiť ešte možno do roku 2006. Po nástupe novej vládnej koalície vtedajšej, keď sa ministrom vnútra stal, myslím, že to bolo 2-6 na jar, pán Kaliňák, premiérom sa stal Robert Fico. Onedlho vieme, že bol prípad Hedvigi Malinovej. V tomto čase už vieme, že prienik do policajného zboru veľmi silný mal pán Kočner, ešte silnejší prienik alebo na prokuratúru, mal na prokuratúru, kde nakoniec úplne ovládol, podľa môjho názoru,
doktora Trnku a v niektorých veciach aj jeho postupy. Však sme ho to videli v tej nahrávke. Áno, to v podstate je akýsi dôkaz o tom, že v akom stave boli vzťah a čo vedel všetko asi zvládnuť na prokuratúre. Pán Kočnera, ja si myslím, že spravodajské slovenské služby toto veľmi dobre videli. Videli to všetci politici, ale im to vyhovovalo. A ja som sa s tou mocou v roku 2006 poprvýkrát stretol. S touto politickou mocou, aj tou policajnou mocou, aj prokurátorskou mocou vlastne pri Hedvige. A to bolo proste už vtedy nonsens, čo si dovolovali. No ale nikto sa nepostavil oproti, samozrejme, vec tá ich mocenská arogancia rastla. No a prerastlo to až do takých absurdných rozmerov, ako vyplýva z rozhovoru Kočner-Trnka. Čiže ty hovoríš, že to, že vidíme teda zadržiavanie šéfov polície, šéfov NAKY, šéfov finančnej polície, šéfov špeciálnej prokuratúry a ďalších šéfov, že to je vlastne iba druhá liga zatiaľ? Pre mňa áno. A kto je prvá liga? No, prvá liga sú určite osoby, ktoré umožnili vznik tohto systému. Tento systém v podstate im recipročne dával nejaké benefity. Mňa by zaujímalo, aké benefity to boli, pretože vylúčujem, že by nevedeli o stave rozkladu policajného zboru, o stave rozkladu prokuratúry. A potom je otázka, že čo mali za to späť. No a to by bolo asi dobre teraz začať skúmať. Bolo by veľmi dobre sa začať zaoberať veľmi seriózne, veľmi nekompromisne majetkami a politikov, ktorí tu postupne od roku 2006 až doposiaľ s malou prestávkou Radičovej vlády boli pri moci. A skúmať, prečo mnohokrát polícia, prokuratúra boli nečinné vo vzťahu k týmto osobám a zase teda ako im narastli majetky. Je zaujímavé, že keď teraz sledujeme vyjadrenia opozície, tak tá samozrejme hovorí, že to sú všetko politické procesy a tak. A pri najhoršom pripúšťajú, že možno tí zadržaní ľudia v súkromnom čase niečo páchali, ale vo svojom pracovnom čase boli to vynikajúci odborníci. Naposledy predseda Smeru Fico povedal, že Jankovská v pracovnom čase robila výborne, že znova jej poďakoval za to. Ako sa ti počúvajú takéto vyjadrenia? Tak ja pána docenta Fica vôbec nepodceňujem. Myslím si, že toto nie je iba nejaká politická komunikácia do prázdna. Ja si myslím, že mne sa to javí ako komunikácia s pani Jankovskou cez médiá. Je alternatíva je taká, že vlastne tá je výpoveď, ktorú som sa aj ja prečítal so záujmom. A bola zverejnená vlastne kvôli tomu, aby si tí osoby, ktorým boli určené odkazy v tejto výpovede, túto výpoveď prečítali. A je možné, že toto sú rôzne odpovede vlastne na tie odkazy, ktoré boli správne do zápisnice pred vyšetrovateľom. Mňa prekvapilo, keď spomínaš pána Fica, že pán Fico, pozrel som si jeho tlačovú konferenciu, kde sa vyjadroval vlastne k pani Jankovskej a zapamätal som si taký zaujímavý moment, že ide o docenta práva a pritom on sa tam zo pár razy vyjadril, že je zvedavý, čo s touto zápisnicou alebo s týmto obsahom budú robiť. On tam nevidel trestnú činnosť. Ona sa tam sám priznáva. Ona sa tam priznáva, popisuje tam aj trestnú činnosť. Čiže dokonca finančné prostriedky áno, niekomu odovzdáva. A trestnú činnosť iných osôb. A ja som zarazený zistil, že on vlastne... To nepovažuje za trestnú činnosť. On, ako keby bol mimo právnej reality, on toto už nepovažuje za protiprávne postupy, ktoré ona tam popisovala. No. Ešte jedna vec k tomu, aby ľudia, ktorí to možno nečítali, tak pani Jankovská tam v tom priznávajúcej výpovede v rôznych veciach okrem iného uvádza, že a v jednej veci potom išla aj za predsedom Smeru, respektíve vtedy predsedom vlády, ale on k tomu nič nepovedal, tam ona hovorí. A to isté hovorí o Pellegrinim. A oni na to hovoria, že vidíte, že my sme tam nič nepovedali. No a teraz to, čo si ty povedal, do toho vnáša iné svetlo, že to teda ty vnímaš tak, že ona hovorí, že ja som zatiaľ na vás nič nepovedala, tak mi pomôžte? To je ten odkaz? Je to jedna z alternatív, ale ona tam spomína aj návštevu, ktorá sa mala týkať
prípadnej väzby pána Kočnera. A keď si teraz zoberieme všetky tie informácie do úvahy, ktorá máme k dispozícii, ty si ich na začiatku spomenul, že tu existovala nejaká organizovaná skupina policajných funkcionárov na vrchole, ktorej bol súkromný podnikateľ pán Böder, kde bohužiaľ teda chodil aj doktor Kovačík, bohužiaľ, lebo je to môj spolužiak, Dušan Kovačík, tak je pre mňa otázne, že ako vlastne potom mohlo dospieť to všetko ku takému stavu, že nakoniec stíhali alebo začali stíhať pána Kočnera. A stále mi nejde do hlavy, že bez ich súhlasu by vôbec bolo možné v tom čase stíhať. Myslíš za vraždu, či ešte predtým? Pred to vraždou. Za zmenky a všeličo. Pri tých zmenkách tam si myslím, že to pozadie mi je známe, čiže tam si myslím, že to bola naozaj iniciatíva toho vyšetrovateľa pána prokurátora Šantu, ale predovšetkým v súvislosti s tými DPH-čkovými vecami, že bez ich súhlasu bolo možné vlastne spustiť nejaké trestné konania, ktoré smerovali proti dnes obžalovanému Kočnerovi z viacerých trestných vecí. A toto si dávam do kontextu aj s tým, čo popisuje pani bývalá štátna tajomnička dneska v OSB, a že išla vlastne za Robertom Ficom sa baviť, že čo s tým? Že čo s tým, a vlastne sa nieko nevyjadril. Áno, toto môžu byť nejaké odkazy. Tá situácia, podľa môjho názoru, keď teraz by sme sa chvíľku posadili obrazne medzi nich z druhej strany, no tak nie je jednoduchá pre nich tá situácia, pretože na jednej strane títo ľudia ich môžu aj nedôvodne vydierať, aby im pomohli, lebo môžu povedať dneska čokoľvek a určite by to slovenská verejnosť uvítala, keby takéto počula, čiže to je nebezpečie určité. No, na strane druhej to môže byť aj nevymyslené nejaké tie tvrdenia, ktoré môžu zaznieť ku tým bývalým vládnym špičkám alebo respektíve ku čelným predstaviteľom niektorých politických strán, dneska, ktoré sú v opozícii alebo sú mimo parlamentu. Čiže to je situácia, ktorá nie je určite pre nich jednoduchá. Do tohto kontextu by som troška zasadil aj dneska vlastne prebiehajúcu debatu a diskusiu o tom, kto má byť generálny prokurátor. Pretože toto podľa mňa všetko spolu súvisí. K tomu sa dostaneme, ale ešte späť k tejto jednej veci. Tam je veľmi zaražajúca vec, že tú údajnú zločineckú skupinu vysokých funkcionárov štátnych orgánov viedol človek, ktorý nebol v žiadnych štátnych orgánoch. Nitriansky podnikateľ Böder. To vypovedá o čom? No, to vypovedá o tom, čo som spomínal, že proste tá politická moc postupne naučí prostituovať políciu s touto mocou a vracia aj za to určitú stabilitu. To znamená, že keď ich niekto z niečoho obviní, ako to bolo v Moldave nad Bodvou, že zbili Rómov, no tak oni sa za nich postavia a povedia, sú nevinní a naozaj docielia to, že sú nevinní tí policajti. No a to sú recipročné akési protislužby. Na jednej strane vlastne vy dostanete k dispozícii celý policajný zbor, keď si tam dosadíte správne figurky. Je samozrejme dosť nebezpečné to priamo nejakým spôsobom riadiť z toho politického poschodia alebo z tej politickej úrovne, čiže je tam medzičlánok. Teraz sa ukazuje, že tým medzičlánkom mohol byť nejaký súkromný podnikateľ, ktorý sa následne stretával s politickým vedením štátu. No a prenášal pokyny, tie túžby, želania na tú policajnú moc, ktorá prostituovala s tou politickou mocou. A to je strašné, samozrejme, lebo to je absolútny rozklad právneho štátu. Čo ja nakoniec tu tvrdím stále, len možno, že toto je prvý dôkaz o tom, že to vlastne úplne rozložili. A teraz je treba veľmi vážne rozmýšľať, že čo spraviť, aby sa to už nemohlo zopakovať. A to je problém číslo jedna a problém možno urgentnejší je zistiť, kto ešte s týmito ľuďmi bol tam poprepájaný, kto sa tam ešte dneska v tom policajnom zbore nachádza na rôznych úrovniach riadenia a mohol by prípadne v tých kauzach, ktoré si spomínal, ešte nejakým spôsobom negatívne pôsobiť na dovyšetrovanie a podobne. No, my sme tu už mali skúsenosť viackrát, že keď prišla zmena,
tak bola veľká nádej, že tá zmena bude dôsledná a hlboká, a nebola. A narážam nielen na Radičovej vládu, ktorá skončila príliš rýchlo, ale aj na vládu Mikuláša Dzurindu, keď Ivan Leksa bol zaistený, dokonca bol prevezený z Juhoafrickej republiky policajnými orgánmi sem. Vtedajší bývalý predseda vlády Mečiar bol predvedený políciou, keďže nechcel prísť na výsluch, tak bol predvedený silou. A všetci sme si mysleli, že tie trestné činy, ktoré sa tu diali počas mečiarizmu, vrátane únosu a vraždy, budú potrestané. A potom prišli súdy a Ivan Leksa všetky vyhral. Okrem jedného, myslím. Myslím, že všetky. Alebo dokonca všetky. A Mečiar ani len na súde nebol. Spomínam to preto, že teraz možno, že máme nádej, že dobre, tak už sú zadržaní takíto silní hráči, tak asi to už ide dobrým smerom. A otázka je, či to nemôže dopadnúť znova tak, ako počas mečiarizmu. Tak samozrejme, že môže, lebo... Ale otázne je, či to teda do takéhoto stavu sa dostane zákonným spôsobom alebo nezákonným spôsobom. A musíme ctiť prezumciu neviny aj pri týchto ľuďoch, ktorí sú dneska spomínaní v súvislosti s rôznymi obvineniami. A naozaj o ich vine nemôžeme rozhodnúť my dvaja, môže to byť iba súd. Áno, ja nehovorím o konkrétnych ľuďoch, ale čo sa týka vyrovnania sa s minulosťou, a my by sme mali prioritne ako občania Slovenskej republiky v prvom rade požadovať od štátnych orgánov, ktoré sú na to určené, a od súdov, aby postupovali zákonným spôsobom a zákonným spôsobom sa vysporiadali či už s obžalobou alebo s tými obvineniami v rámci prípravného konania. A potom by sme mali ísť veľmi nekompromisne smerom ku politikom a skúmať pri týchto politikoch, z akých dôvodov umožnili takýto rozklad činnosti v štátnych orgánoch, a aké mali z toho benefity. To je podľa môjho názoru zásadná otázka, aké sú ich majetkové prírastky od roku 2006. A tomuto sa podľa môjho názoru zatiaľ nikto tu seriózne nevenuje. Dobre, ale teda zdieľaš tú obavu, že po tomto nadýchnutí môže prísť také kruté vydýchnutie? To je také vyjadrenie, sa očakáva, že buď čierne alebo biele. No tak ja by som povedal, že súčasná situácia je taká, že ja si myslím, že tie prípravné konania, ktoré teraz prebiehajú, sú vedené zákonným spôsobom, že nejde o žiadnu politickú pomstu. Myslím si, že slovenská občianská verejnosť musí veľmi podrobne pozerať na to, akým spôsobom budú prebiehať konania pred súdom. A potom to môžeme zhodnotiť. V tomto okamihu si myslím, že sa ukázalo na Slovensku zopár ľudí z veľkej skupiny statočných policajtov, lebo ja hovorím, že slovenskí policajti, väčšina sú to pracovití, profesionáli, možno niekedy môžu mať určité odborné zlyhania, ale niekedy to sú aj neúmyselné zlyhania. A sú vedené kauzy, ktoré sú ostro sledované, sú spôsobile vyvolať u ľudí naozaj dojem, že ideme tým lepším smerom, že sa tu niečo napravuje. Je to veľmi podstatné. A môžu to byť vzorové konania aj pre ostatných. Ja si myslím, že musíme byť veľkorysí. Nemôžeme na všetkých, ktorí za vlády Trnku a Gašpara a podľa mňa aj toho predchádzajúceho vedenia pána Lučanského neboli disidentami na polícii. Nemôžeme byť takýto náročný. Proste tí ľudia dneska by mali všetci ukázať, že vedia normálne zákonne pracovať. A toto by mal byť nejaký štandard. Zároveň by sme si mali zvyknúť na to, že zákonný štandardný postup je úplne normálny. To je to, čo sa všade vo svete od profesionálov vyžaduje, čiže nie je to nič výnimočné. A my by sme sa viacej mali venovať tým politikom. A naozaj mali by sme teraz začať jednu serióznu debatu o tom, že prečo sa dá na Slovensku v politike tak rozprávkovo a rýchlo zbohatnúť. Ešte jedna vec, čo sa tohto týka.
Viackrát sme sa rozprávali o tom, že navonok sa zdá, že políciu vedie šéf polície. Potom sme sa vlastne dozvedeli, že v skutočnosti ich viedol nejaký Bodor. A možno, že navonok sa zdá, že tento štát vedú predseda vlády, minister financií a ten a onen. Ale potom sa dozvedáme, že sú všelijakí ľudia v pozadí, nazývajú sa často sponzori strán, alebo oligarchovia, alebo tak, ktorí majú priamy vplyv na politické rozhodnutia tejto krajiny. V tejto veci, ktorá sa teraz začína odhalovať, títo ľudia v pozadí hrajú akú rolu? No, ja si myslím, že významnú. Významnú, pretože ľudia, ktorí tu rozprávkovo zbohatli od roku 1993, od vzniku samostatnej Slovenskej republiky a získali, nazvime to, amorálnym spôsobom značnú časť svojho majetku, predovšetkým napojením sa na verejné financie, tak nikdy nezmenia svoj prístup ku podnikaniu, nikdy nezmenia tie zdroje, z ktorých získavajú vlastne svoje príjmy. A Slovenskú republiku berú iba za svoj ekonomický priestor. Radi užívajú vonku tie peniaze, ale tento ekonomický priestor im vyhovuje, pretože nie je transparentný. Vyhovuje im kvôli tomu, že tá štátna moc alebo tie kontrolné mechanizmy, ktoré má zabezpečovať štátna moc, do istej miery nefungujú. Sú ľahko kúpiteľné, niekedy asi nie za moc peňazí. Takže keď sa vrátim, ale k podstate tej otázky, tá ich pozícia je stále významná. Dorastajú tam nové skupiny ľudí. Je to určitý negatívny vzor, pretože týmto ľuďom sa, keď to tak slovenská verejnosť a mladí ľudia pozorujú, veď týmto ľuďom sa nikdy nič nestalo. Čiže je to určitý model, ako sa dostať ku peniazom cez sponzorstvo politických strán, cez korupciu politikov a podobne. Čiže prečo by to niekto nerobil, keď mu to umožňuje vlastne ten systém, ktorý existuje. No a potom je tá spätná väzba, že tie skupiny si musia zabezpečovať tú svoju beztrestnosť tým, že vplývajú na politikov, vplývajú na politiku, vplývajú aj na voľbu generálneho prokurátora, pochopiteľne, lebo to prináša určitý zdroj nebezpečenstva, táto voľba pre nich, nejakého rizika trestnoprávneho postihu a podobne. Čiže ten vplyv je podľa mňa stále značný, akurát teda, že tie skupiny sa troška obmieňajú časom. Dneska už je tu generačná výmena, pretože... Ale myslím, že tá podstata, ktorá sa tu založila, negatívna po roku 1993, tá stále má ako silný vplyv na Slovensku. Preto sa na to pýtam, lebo v posledných dňoch a týždňoch počujeme iniciatívy opozície, že tak urobme petíciu, či sú ľudia za predčasné voľby, urobme referendum za predčasné voľby. Teraz som si pozeral, dnes je správa, že predseda Smeru hovorí o predčasných voľbách. Zase navonok to vyzerá tak, že dobre, tak asi sú nespokojní s touto vládou, však tak majú právo byť nespokojní, lebo koná zle, čo sa týka covidu alebo čohokoľvek. A preto chcú predčasné voľby. Z toho, čo ty hovoríš, by ale vyplývalo, že oni chcú predčasné voľby jednak kvôli sebe a kvôli obave z nejakých dôsledkov toho panovania 12-ročného a jednak kvôli tým ľuďom v pozadí z tých istých dôvodov. Je to tak? Tak tá úvaha je na mieste samozrejme, pretože keď si zoberieme, to súvisí s tým, s čím sme začali dnešnú debatu, keď si zoberieme, koľko ľudí je dneska vo USB a pripravených rozprávať, aby si prípadne uľahčili svoju budúcnosť z hľadiska trestnoprávneho, no tak to prináša zase nejaké rizika cez prípadné odkazy aj, ktoré asi môžu existovať. Táto alternatíva tu je. Nemám konkrétne vedomosti o tom. No a recipročne zase tí politici musia proste dávať nejakú nádej, musia dávať nejaké riešenie. Ja si myslím, ale aby som nechodil okolo horúcej kaše. Proste toto nemá pre nich riešenie. V tomto okamihu, situácia, ktorá je spôsobená alebo vytvorená trestnými konaniami, ktoré práve prebiehajú, nemá pre predovšetkým politikov z minulej vládnej koalície riešenie. Pretože predčasné voľby, to si všetci uvedomujú, že asi nie sú.
zatiaľ aktuálne. Môže sa to zmeniť ešte, samozrejme, nevieme mieru rozkladu niektorých tých politických strán, ktoré sú v koalícii. A zatiaľ to nemá riešenie a je to len zase, to sú, môžu to byť odkazy, že robíme niečo na to, aby sme to zmenili. Prosím vás, tak vydržte. Neviem, ale je to jedna z alternatív. No, a teraz k tomu generálnemu prokurátorovi. Hovorilo sa ešte pred voľbami a potom aj po voľbách, že tá nová garnitúra, že jej najdôležitejšou úlohou je jednak voľba nového vedenia polície a jednak voľba generálneho prokurátora a zákon o generálnej prokurátore. Dobre, teraz máme dočasného šéfa polície, teraz je výberové konanie, štyria sa prihlásili, včera bol, myslím, posledný termín, a máme 7 kandidátov na generálneho prokurátora, ktorí sa teda prihlásili do toho súboja a niektorí si myslia, a aj to tak formulujú, že vlastne tých 7 mien je v každom prípade, hoci kto z nich je lepší ako predošli generálni prokurátori, čiže dôležitá úloha personálna novej vlády bude splnená, nech to bude ktokoľvek. Je to tak? Tak to sú, spomenul si, dva problémy, policajný zbor a prokuratúra. Prokuratúra ešte má dva podproblémy, generálna prokuratúra a špeciálna prokuratúra. Čo sa týka policajného zboru, podľa môjho názoru, už v čase, keď sme mali informácie, iba tie, ktoré boli do rozkrytia tejto zločineckej skupiny okolo bývalého policajného prezidenta, bolo na mieste urýchlené vymenenie celého vedenia policajného zboru a NAKY, čo sa nestalo. Teraz vidíme obľudný rozmer. Nepoznám detaily, nechcem tu nejaké prázdne reči púšťať, ale vôbec to prepojenie a spôsob riadenia vlastne policajného zboru cez nejakého súkromného podnikateľa, tak to samo o sebe už je akože znak totálneho rozkladu vo fungovaní policajného zboru. A bolo treba a je treba okamžite stabilizovať policajný zbor personálnymi výmenami za absolútne spoľahlivých ľudí, ktorí nemajú žiadne prepojenia na špičky bývalej vládnej koalície. To je podľa môjho názoru stále aktuálny problém a stále aktuálna úloha. To neznamená, že pokiaľ sa tu vedú nejaké trestné konania, že tieto akýmsi spôsobom odôvodňujú zotrvanie tých policajných funkcionárov, ktorí sú dneska v tých vrcholových pozíciách, predovšetkým, myslím teraz na NAKU. Vedenie NAKY. Čo sa týka prokuratúry, tak tam sú dva podproblémy. Hovorili sme, generálna prokuratúra, prebieha teraz voľba, alebo mala by prebiehať za 2 dni. Dneska sme si mysleli, že už budeme mať potom, keď sme sa dohovárali na stretnutí. A priori, podľa môjho názoru, keď je tam zistený akýkoľvek osobný vzťah s nejakými závadovými osobami, to nemusia byť závadové osoby z hľadiska trestnoprávneho, ten kandidát je neprechodný pre mňa. Pretože to je absolútne bezpečnostné riziko. Je to absolútny problém pre budúce fungovanie. Myslím si, že tieto závadové osoby len tak sa nestretávajú s prokurátormi a len tak s nimi neabsolujú nejaké súkromné stretnutia. To hovoríš o pánovi Žilinkovi? Nehovorím o nikom teraz. Ja len hovorím o akomkoľvek, o akékoľvek informácii o osobných vzťahoch prokurátorov, ktorí kandidujú, alebo osob, ktorí kandidujú na generálneho prokurátora so závadovými osobami. A sú pre niekoho tam takí? A sú tam takí. Čo sa týka špeciálnej prokuratúry, tento boj akýsi prokurátorský ešte len nastane. Myslím si, že to bude niečo obdobné ako teraz. Ja si myslím, že, a toto som teraz budem machrovať, a 3 mesiace dozadu som hovoril, že voľba generálneho prokurátora môže znamenať aj predčasné voľby. Pretože pokiaľ tie skupiny, ktoré sa cítia ohrozené, nebudú mať iné riešenie, tak pristúpia aj k tomuto akémusi radikálnemu politickému kroku, rozvratom koaličných politických strán, to sa rozvratom dá? Koaličných vzťahov. Dá sa to? Určite sa to dá, podľa mňa.
Určite sa to dá, nemusí to byť také jednoduché. Cez stranu Sme rodina? Ja si myslím, že nemusí ten rozvrat robiť politická... Sme rodina, hoď. Tak to by som nechcel ja ísť takto ako do týchto detailov a robiť tu nejakého rozhodcu, že kto z nich sa nechá skôr rozvrátiť. Ale si myslím, že to rozvrátenie samozrejme vec prichádza do úvahy zase z čisto komerčných dôvodov. Ako. A prečo je až tak dôležité, kto bude generálny prokurátor, že niekto v pozadí by bol schopný kvôli tomu rozvracať vládu, čo by ho aj stalo veľa peňazí a všeličoho rozvracať koalíciu. Prečo je tá samotná osoba taká dôležitá? No, lebo keď si zoberieme celý ten proces voľby generálneho prokurátora a absolvovali dlhé rozhovory s poslancami, ale neviem, kto tam všetko sedel. A? Čiže museli tí kandidáti odpovedať neviem na čo všetko. Teraz tento, nazvime to, ten súboj akýsi, im dá relatívne silný mandát. Tomu, kto vyhrá teda. Presne. Kto z týchto kandidátov vyhrá, bude mať veľmi silný mandát. A tento silný mandát... Sa dá aj zneužiť. Tento silný mandát umožní jednak stabilitu na rôzne vyjadrovania sa a zároveň je tam aj časová stabilita tých 7 rokov. Čiže toto je významné. Možno sa na druhej strane treba priznať, že možno, že to až preceňujú, pretože tá situácia je opäť nová dneska na prokuratúre. Počúvame dneska už určité prejavy od samosprávy prokurátorov. Myslím si, že táto samospráva veľmi správne sa prebrala, vyjadruje sa, čo je veľmi podstatné. A má svoj názor, je ich počuť. Čiže nemyslím si, že i prípadne zneužitie tej pozície generálneho prokurátora by už bolo také jednoduché ako rok dozadu. Ešte jedna vec k tomu, lebo keď bežný človek, ktorý až tak nesleduje tie nuancy týchto všelijakých sporov a nominácií, tak keď vidí, že veď tí 7 prokurátori, ktorí sa prihlásili, sú nikto z nich není kandidátom opozície, a ani nenavrhla nikoho opozícia, ani Smer, ani Hlas, tak človek môže mať dojem, ktorý je nezasvetený, že no ale veď tá lepšia vláda, tá, ktorá zišla z tých volieb a z tých protestov a z toho všetkého, si hádam, nezvolí prokurátora, ktorý bude taký ako tí predtým. A ty hovoríš, že ale nie, nebuďte naivní, aj to je možné? Áno, je to možné. Je to možné a naozaj nebuďme naivní. Čiže musíme byť veľmi opatrní a musíme, podľa môjho názoru, to základné si to by malo byť robené tým spôsobom, že ako náhle sú tam vzťahy s týmito osobami, ktoré sú z určitého politického hľadiska nepriateľné. A to politické hľadisko je nejaká minulosť s politickými stranami týchto kvázi závadových osôb, s politickými stranami, ktoré to tu rozkladali od 1.1.1993. No tak asi tam sme mali byť opatrní a mali by sme povedať, že toto je ale nie taký, najlepšie ale riešenie. Ale takých poznám len dvoch. Jeden je pán Žilinka, ktorý má nejaký, aj na tých vypočúvaniach to bolo kontakt alebo ako s pánom Gučíkom. A pán Kliment, ktorý robil knihu s Petrom Totom. Iných nepoznám z tých 7, ktorí by mali nejaký závadový kontakt. Tak ja by som pri doktorovi Klimentovi... Ten kontakt, tam by som bol opatrný, lebo to som si prečítal dosť o tom. Ja neschvaľujem ten postup, keď napísal knihu o kauze, v ktorej rozhodoval, ale asi by som ho nedával na úroveň Petra Tota. Ale vieš, že na tom vypočúvaní nehovoril pravdu? Neviem, čo. O tom kontakte s Totom, že ako rýchlo prerušil, ono samozrejme... On sa nejako vyjadril... Neviem, ja som to... Dobre, čiže ty hovoríš všeobecne, o nejakých kontaktoch tohto druhu. Hm? A napriek tomu, že sú to kandidáti v zásade bez opozičného vplyvu, tak hovoríš, že by sa mohli presadiť opozičné záujmy cez niektorého z nich. Zároveň ale hovorím, že tá situácia je nová, že to nemusí byť také jednoduché. Ale nemajú iné riešenie. Ja si myslím, že osoby, ktoré sa dneska cítia ohrozené
od osôb, ktoré sú vo väzbe za rôznu trestnú činnosť, nemajú moc riešení. A pokiaľ sa javí ako riešenie nejaký vhodný kandidát na generálneho prokurátora, tak ja si myslím, že po voľbách už nikdy nebude na generálnej prokuratúre taká situácia, aká tam bola za predchádzajúceho generálneho prokurátora, a už vôbec nejako, keď tam bol Trnka. Dobre, ešte jedno, dve vety k vedeniu polície. Bola to kľúčová vec, aj požiadavka námestí, aby policajný zbor bol nezávislý a normálny a nezneužívaný. A teraz je dočasným šéfom polície pán Kovažík, ktorý bol pritom roky na úrade vlády, na Ficovom úrade vlády, vo funkcii, teda v pozícii niečoho, akože boja proti korupcii, to je až také smiešné. Z dnešného hľadiska je to až smiešné, že byť vo... No, hlavne, keď vieme teraz, no, že, čo no, sa dozvedá. To je dosť smiešné. Že teda, čo to bola za funkcia, ako ju teda vykonával, keď korupcia bola priamo tam. No, to samo o sebe, že táto nová moc vygenerovala len takéhoto dočasného šéfa polície, niečo znamená? Podľa mňa neskúsenosť. Pri pánovi Kovažikovi určite je slušný človek, to ja nepochybujem o tom. Ja si ho dokonca pamätám ešte z roku 2002 alebo 2003. A podľa mňa to je slušný človek, samozrejme, toto je nejaký problém, že sedel u pána Fica. Ale to je politický problém. Väčší problém ja osobne vidím vo vedení NAKY, kde je v podstate stále osoba, ktorá bola niekedy vyberaná Robertom Kaliňákom a Robertom Ficom ako šéf NAKY. A dneska máme 11 alebo 10 mesiacov po voľbách, neviem, koľko to je presne. No, tak myslím si, že predovšetkým tam mal byť niekto, kto je vyšetrovateľ, aby vedel, ako prebieha vyšetrovanie. Mal tam byť niekto, kto nemá prepojenie na predchádzajúce vedenie policajného zboru. Hlavne potom, čo vieme, že v akom to je stave. Keď vieme, čo sa tam všetko rozkrylo. Nemyslím si, že veci, ktoré sa dneska vyšetrujú, sú zásluhou súčasného vedenia policajného zboru. Ukazuje to na to, že v policajnom zbore pracujú čestní, slušní ľudia a profesionáli, ktorí išli aj za predchádzajúceho policajného vedenia do konfliktov, išli niekedy do osobných existenčných rizík a proste vyšetrovali tie veci tak, ako sa majú vyšetrovať. A tu by som rozlišoval, že aké zásluhy majú ľudia, ktorí vedú policajný zbor na tom, že sú tu na svete nejaké kauzy, ktoré sú relatívne ďaleko aj dôkazne. Vidíme, vlastne sa dozvedáme každý deň, že tie dôkazné situácie sa tam posilňujú, pretože vypovedá stále viac a viac ľudí. Takže toto by som rozlišoval. Ešte jeden taký širší obrázok, ktorý je úplne zaujímavou otázkou. Šéfom tajnej služby SIS-ky je nominant Smerodina. Šéfom generálnej prokuratúry môže sa stať nominant Olano alebo Smerodina. Niekoho oni navrhujú. Šéfom špeciálnej prokuratúry sa môže stať zase nominant Olano a Smerodina, možno to bude Dano Lipšic. A to ukazuje, že ako keby skupina pár ľudí, ktorí môžu byť fajn, ale že skupina pár ľudí prepojená s dvoma politickými stranami ovládne všetky najdôležitejšie funkcie. Je alebo nie je to nebezpečné? Je to nebezpečné, samozrejme. Bez toho, aby sme mali nejaké osobné výhrady proti ktorémkoľvek z tých osôb, ktoré si spomínal, je to nebezpečné, pretože sa tam strácajú vzájomné a nejaké kontrolné mechanizmy pri fungovaní jednotlivých týchto štátnych orgánov. Takže to je nebezpečné. A to myslím, že všetci, ktorých si spomínal, si sami uvedomujú a neumožňujú vznik takéhoto stavu. Aby z tohto boli nakoniec obvinení. Verím, že takto rozmýšľajú aj oni, takže asi sa nemusíme bať. A to teraz trocha vtipkuješ, že? Ja odpovedám na tvoju otázku. Že sa nemusíme báť tohto. Demokracia je neustály súboj, takže musíme stále bojovať. Dobre. Na záver,
A ešte jedna téma, potom ti dám záverečné dve otázky. Tá jedna téma je, hýbala celým Slovenskom, teraz je trocha ticho. Hovorím o vražde Jána a Martiny, o súde, ktorý bol v Pezinku, ktorý skončil oslobodzujúcim rozsudkom a teraz je to na najvyššom súde. Ty si okrem iného obhajca poškodenej, pani Kušnírovej. Tak najprv úplne, že základná informácia, že v akom je to dnes stave? Prvostupňový súd predložil trestnú vec najvyššiemu súdu ako odvolaciemu súdu a odvolací súd sa oboznámuje so spisom súdnym teraz. Vieme povedať nejaký časový rámec, že koľko to bude trvať? To by som si netrúfol. Ale aspoň rádovo, že? Neviem. Je to vec mesiacov? Neviem. Je to asi niekoľko mesiacov. Dobre. Zaregistroval som, že ty si na ten najvyšší súd poslal nejaké svoje stanovisko k tomu. O čo tam išlo? Tak poškodený v trestnom konaní má obmedzené práva. My sme využili nejakú tú možnosť dať nejaké námietky proti oslobodzujúcemu rozsudku. Ja som si dal proste ako svoju povinnosť dať na papier všetko, čo svedčí o tom, že to rozhodnutie nebolo správne zákonné. A všetko, prečo si my myslíme s mojou klientkou, že tá obžaloba bola podaná správne a že naozaj za vraždou Jána Kuciaka stojí pán Kočner. Čiže to sme spravili, ja si myslím, potom ako som sa oboznámil opäť s celým tým dokazovaním, ktoré bolo spravené pred súdom prvého stupňa, že táto vec sa nedá oslobodiť. To sa nedá oslobodiť, podľa mňa. To je môj názor právny. A môžeš podať jednu, dve, tri najväčšie námietky, ktoré si tam napísal? Tak prioritne si myslím, že je dosť neobvyklé, aby v takejto veci súd odôvodňoval svoje rozhodnutie skutočnosťami, ktoré neexistujú, alebo dôkazmi, ktoré neexistujú. To som sa s tým ešte nestretol. To čo znamená? Odôvodňoval súd svoje rozhodnutie neexistujúcimi dôkazmi, teda skutočnosťami, ktoré som ja nikde nenašiel v súdnom spise. A podľa môjho názoru súd izolovane hodnotil jednotlivé skutočnosti, ktoré vyplynuli z dokazovania a čo je pre mňa ako nepochopiteľné, absolútne sa nevysporiadal práve s tými správami, častokrát spomínanými v médiách, streamy medzi pánom Kočnerom a pani Žužovou, ktoré jednoznačne ako priamy dôkaz preukazujú ich účasť na tejto vražde. Takže to si myslím, že alebo ja som to dal na nejakých 64 strán a uvidíme, čo povie ku tomuto najvyšší súd. Znova hovorí môj právny názor, nie je možné oslobodenie v tejto veci. Pri takomto kvante dôkazov to nie je možné, podľa mňa. Všetci to s napätím sledujeme a teda všetci, ktorí sa o to zaujímame, sme zaregistrovali, že na najvyššom súde to dostal konkrétny senát, ktorého členom, alebo možno predsedom je pán Peter Paluda. To je človek, ktorý roky vzdoroval Harabinovi a všeličomu, čiže to vo mne vzbudilo aj taký celkom nádejný pocit. Na druhej strane sme zaregistrovali, že jednou z členiek senátu je pani Macejková, bývalá šéfka Ústavného súdu, ktorú zase ja súkromne považujem za súčasť teda tej bývalej garnitúry vrátane Gašparoviča a všetkých, že to zase vo mne vyvolalo také, že fú, tak to nemusí dobre dopadnúť. Tak nakoľko je dôležité zloženie toho senátu? Tak je dôležité, samozrejme, vec. Ja by som sa nerad vyjadroval k jednotlivým sudcom. Budem mať stretnutie so Zlatkou Kušnírovou. Veľmi pozorne si vyhodnotíme všetky informácie, ktoré postupne dostávame a pani Kušnírova sa potom rozhodne, či eventuálne využije svoje právo namietať zaujatosť niektorého z tých sudcov, ktoré mená si spomínal. Dobre, uvidíme. A teraz úplne na záver. Tak keď sme tu roky dozadu hovorili o rozvrate právneho štátu, čo si ty stále znova uvádzal ako charakteristiku štátu, v ktorom žijeme, že to je rozvrat právneho štátu a pre mnohých sa to zdalo, že príliš.
to bolo pred 2, 3, 4 rokmi. Vedel si si predstaviť vtedy, že sa dostaneme aspoň sem, kde sme dnes? Ja som si skoro vždy predstavoval, že budú existovať nejaké politické mechanizmy na nápravu alebo začiatok nápravy, lebo tá náprava bude veľmi komplikovaná na Slovensku, ale aspoň proste nejaký posun pozitívny, aby nastal. A nepredpokladal som, že v Policajnom zbore Slovenskej republiky sa nájde toľko zdravých síl, ktoré budú schopné sa postaviť čelom k týmto trestným konaniam a skutočne bez ohľadu na to, že čím to tým ľuďom spôsobí alebo nespôsobí nejaké existenčné problémy, že budú schopní zákonným spôsobom robiť tieto ťažké kauzy. Je to veľmi dobrý signál. A hlavne, keď si zoberieme, že v akom prostredí vyrastali. Veď oni vyrastali v tom prostredí Trnkovcov a celej tejto kliky, týchto Kočnerovcov a podobne. Čiže títo ľudia všetci vedeli, že v akom rozklade je ten systém orgánov činných v trestnom konaní. A napriek tomu sa tam títo ľudia našli, to je bohovský signál. Veľmi dobre. Zároveň si musíme dať teraz pozor, aby sme od nich vyžadovali pokoru, dodržiavanie zákona. Aby nám to zase niekde neuteklo, aby si nemysleli, že sú vyvolení a zárok, keď nebudú mať kontrolu nad sebou, tak to môže znova sklznúť do takého stavu, aký sme tu zažívali. Ale toto je veľmi dobrý signál. Ja nemyslel som si, že je tam toľko to mladých, šikovných, pracovitých ľudí, schopných robiť zákonné vyšetrovania a v ťažkých kauzach. To isté optimizmus smerom ku špeciálnej prokuratúre, títo mladí ľudia, ktorí tam teraz došli, zatiaľ zvládajú podľa výsledkov konania pred súdom, OSB a podobne. A tieto konania ale zase musíme byť veľmi opatrní, musíme vyžadovať striktné dodržiavanie zákona a prosím vás, z týchto ľudí nesmieme robiť žiadnych vyvolených, že nás zachráňa pred spravodlivosťou. To my musíme viesť podľa mňa každodenný boj o to a nesmú sa všetci títo spomínaní na mňa uraziť, ale toto je prirodzené. Proste postupovať zákonne, postupovať profesionálne je prirodzený postup. Čiže toto by sa malo stať normálom a mohlo by to byť určitým vzorom. V normálnych krajinách to býva tak, že keď sú voľby a vymenia sa vládne garnitúry, tak ide o to, že či budú vyššie alebo nižšie dane a či bude trocha iný systém zdravotníctva a či bude troška inak smerovaná zahraničná politika, ale v zásade základné veci sú kontinuálne funkčné, vrátanie orgánov činných v trestnom konaní. U nás to býva tak, že pravidelne sa stáva, že sú voľby, ktoré sú úplne zlomové, v ktorých ide oveľa viac než o dane a zdravotníctvo. Jedni z nich boli teraz. A je strašnou zodpovednosťou tej vlády, velikánskou zodpovednosťou, správať sa tak, aby sa tie zmeny, o ktorých sme teraz hovorili, stihli uskutočniť. Moja posledná otázka je, že keď sa pozeráš na to, ako pôsobí táto nová vláda, uvedomujú si tú zodpovednosť, ktorú majú? Tak je to celé prekryté problémom COVID-u. To je dneska prioritný problém, ktorému sa asi každý z nás aj venuje v dennodennom živote. Tým pádom tieto akési problémy spoločenské, ako je spravodlivosť, boj proti korupcii, idú troška do úzadia. Verím, že aj prístup týchto politických špičiek sa troška zmení. A zvýši sa záujem o toto dianie v okamihu, keď sa vyrieši problém s covidom očkovaním. To je téma, o ktorej sme nikdy ani len nesnívali, že by tu mohla byť dominantná. A zároveň z tohto, čo hovorím, je určité pozitívum. Všimním si, že napriek tomu, že sa nikto nevenuje poriadne aj politicky týmto témam, čo je nakoniec aj správne, tak sa dejú veci. Dejú sa veci. Čiže ide to bez politického vplyvu, to je práve ten pozitívny jav, že máme, že proste my Slováci sme schopní v týchto extrémne ťažkých pomeroch, a to je rozklad právneho štátu zapričinený vlastne týmito odchádzajúcimi partiami okolo pána Fica,
schopní proste sa postaviť a začať v náznakoch aspoň ukazovať, že vieme si budovať právny štát. Ja už neviem, ako tie kauzy dopadnú. Môžu byť aj oslobodení tí ľudia, to je jedno. Ale musí to byť vedené zákonným spôsobom a musia byť zákonne oslobodení, dôvodne. Že? Čiže to je zase pohľad na tento problém cez prezumciu neviny, lebo aj to sa môže stať. Čiže teraz, čo si myslím, že je podstatné, aby sa aj na politickej úrovni začala dostatočná pozornosť venovať majetku politikov a všetkých tých osôb, ktoré sú predmetom trestných konaní. Toto bol napríklad problém pri Marianovi Kočnerovi, kedy vlastne aj vďaka niektorým zo súčasného vedenia policajného zboru alebo NAKY bol rozpustený vyšetrovací tím. Majetku Mariana Kočnera sa nikto nevenuje. A myslím si, že ďalšie kauzy, ktoré sú rozrobené, si vyžadujú osobitnú pozornosť predovšetkým na majetok týchto ľudí, pretože sa tu občas v médiách spomenú nejaké domy, firmy, prevody cenných papierov a nikto sa tomu systematicky nevenuje odborne. Myslím si, že nejaké zabezpečovanie majetku obvinených, pri ktorých prichádza do úvahy neskôršie trest prepadnutia majetku, je rovnako dôležité ako zákonné trestné stíhanie týchto osôb. Lebo to je až ten trest, to je horší trest samozrejme, ako keď dostane nejaký nepodmienečný trest odňatia slobody. A tomu by sa mala venovať pozornosť, mala by sa robiť akási odborná diskusia, ale to je tiež na Slovensku problém, že vlastne aj pri tom vypočúvaní kandidátov na generálneho prokurátora. Nikto tu nespomína proste, že musíme začať viesť nejakú verejnú diskusiu o tom, ako má vyzerať prokuratúra, či to má byť štátne zastupiteľstvo alebo takýto monokratický orgán alebo niečo medzi tým. To isté je teraz vlastne debata o súdoch, že nová súdna mapa. Musíme viesť odborné diskusie. Nemôžeme či na súdoch, či na prokuratúre, nakoniec aj na polícii zaznávať určitú skupinu ľudí, že vy ste boli vtedy ticho a teraz nesmiete nič hovoriť. My musíme vybrať všetkých odborníkov, Slovensko není také veľké, povedať si, samozrejme nie pri osobách, ktorí sa dopúšťali trestnej činnosti, to je proste nejaká hrubá čiara, nie všetci mohli byť disidentami, ale to som tu hovoril 6 mesiacov dozadu. A poďme diskutovať, poďme sa baviť o tom, ako má vyzerať súdna mapa Slovenska, ako má vyzerať prokuratúra, ako má vyzerať a zabezpečovanie majetku, keď máme kopec odborníkov. Ešte sa raz vrátim k tej otázke, aby si pochopil, čo som myslel, že je tu obdobie pandémie, čo je úplne nikto nečakal, je to ťažká vec pre každého, ale to, o čom hovoríme celú túto hodinu, to znamená náprava alebo odstránenie mafiánskeho štátu a náprava rozvratu ústavného zriadenia je strašne silná a dôležitá vec na to, aby sme žili v krajine, kde sa nám dobre žije. To sa bez toho nedá. Súhlasím. A ak je toto priorita, tak ja na to narážam, že sledujeme tu, že predseda vlády v nejakom spore so Sulíkom zrazu povie, že on už nechce byť vlastne predseda vlády, možno aj odíde, potom neodíde. Boris Kolár si volá do nemocnice tzv. Opatrovateľky a je z toho veľká hanba. Že či vnímaš, či tá vláda je schopná uniesť tú zodpovednosť, ktorú má v rukách? Zatiaľ podľa tých prejavov, ktoré vidíme, sa zdá, že nie. Ale však musíme úprimne si to pomenovať, ten problém. Ale zapätí musíme pánať dobre, ale nemáme iné riešenie zatiaľ. No. Musíme byť kritickí, ale iné riešenie zatiaľ nemáme, pretože cesta späť je cesta do pekla. A to peklo nám ukazujú vlastne tieto trestné konania. Zároveň si veľmi dobre uvedomujeme, že toto je hlavný argument tých, ktorí nám dneska vládnu. A musíme byť nároční na to, čo robia. Musíme byť nároční aj na komunikáciu, na ich komunikáciu s nami. A mňa uráža, keď niekto so mnou komunikuje, ako niekedy feudal Fico, ako s občanom. A vlastne proti tomuto sa musíme ohradzovať, ale nemáme iné riešenie. To je náš problém. My môžeme len robiť tlak na to, aby proste sa troška zmenili a nazvať toto akési medziobdobie. My máme problém, lebo povedzme si úprimne, od roku 2006 sa nám tu neukazovali žiadni
politici, ktorých by sme dneska už mohli nazvať, že sú preverení nejakými tými rokmi, nejakými udalosťami a nevieme spraviť ani náhrady. Tak teraz pozerajme, že kto tam bude vyskakovať v tom koaličnom zbore a kto by tu raz za 4, za 5 rokov alebo za 10. Musíme vychovávať tú generáciu nejakú, ktorá by tu raz mala zobrať moc do rúk a to je aj tlak vlastne na... A súčasťou toho je aj ten tlak na tú súčasnú vládnu koalíciu. Ale tak je tam určitá nezodpovednosť. Tí ľudia, mnohí nie sú pripravení na to, aby zvládali túto ťažkú situáciu. A všetko je o komunikácii. Demokracia je komunikácia. A proste ja osobne sa častokrát cítim ponížený tým spôsobom, akým s nami komunikujú. Ale nemám, ako... Potom musím povedať jedno jedine, tak idem znova rozmýšľať, že sa odtiaľ to vysťahujem, alebo čo ako mám spraviť. Musíme proste to tlačiť pred sebou, ale cesta späť nie je možná. Cesta do pekla. Roman Kvasnica, ďakujem, že si prišiel. A ja ďakujem za pozvanie. Ak je toto medziobdobie, čo si myslíš, čo bude po ňom nasledovať? Ja si myslím, že cesta späť nie je možná. Stále ešte nevieme doceniť ten význam udalosti z Veľkej Mače z roku 2018. A myslím, že naši občania tu majú v hlavách, vedia, čoho v extréme je schopná politická moc, nejaká tá mafistická moc prepojená na politiku a dosah tejto udalosti ešte stále trvá. Preto si myslím, že nie je v tomto okamihu cesta späť možná. To si myslím. A teraz ide len o to, aby sme sa rýchlo pokúsili povyberať mladých ľudí, zodpovedných, aby dostali do rúk na Slovensku moc aj v orgánoch činných v trestnom konaní pozície, na súdoch. A aby sme pomaličky šli dopredu, lebo stále ešte asi padáme. Lebo my máme strašne krátku pamäť a tie percentá hlasu, ktorý je vlastne len smer, nevyvolávajú v tebe obavy z toho, že predsa len tá cesta späť je možná? Je to prirodzené. Je to prirodzené, pretože tí ľudia, ktorí sú tam, vedia samozrejme vec rozprávať to, čo dáv chce počuť. No ale tak to tu vždy bude, to všade vo svete tak. Ale si myslím, že zatiaľ Slováci v tých kritických chvíľach boli schopní rozmýšľať a uvažovať aj kriticky. Potrebujeme vyriešiť COVID. Lebo to je z úst politikov, ktorých stranu spomínaš, jedna zo základných tém a smer, pokiaľ im tak dneska rozpráva najviacej o tom, že ako sú vedené politické trestné stíhania osôb, ktoré to o sebe ale netvrdia, alebo sa priznávajú ku trestnej činnosti. Takže a musíme mať nádej, že je to zmeniteľné. Podľa mňa je to zmeniteľné a znova poviem jednu vec, že musíme sa pokúšať meniť aj veci, ktoré sú nemeniteľné možno. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. Diskusie Pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program Pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.